Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu nášho krstu 23. apríla v Bratislave v Randall klube. Nech je výborný zvuk, aby boli skvelé fotky na Facebooku. Nech sú faninky navoňané ako minule a nech je opäť vypredané. Svätá Mária, daj pozor, aby nás ochraňoval anjel strážny, aby sme nič nerozjebali. Nech dojde v zdraví Supa, Zverky, Dena a Katie. A hlavne dávaj pozor na seba, Svätá Mária. Amen.